Takže moje meno je Michal Hanula, som dizajnér a zároveň aj pedagóg na škole umeleckého priemyslu v Ružomberku. Na sympózium Vlkolínske lúky ma prizvala Zuzana Gažíková, už sa dlhoročne poznáme aj vďaka výstavám, ktoré som s ňou absolvoval, prípadne nám robila aj výstavu nášho oddelenia dizajnu hračiek a produktov z školy umeleckého priemyslu. Často aj vo svojej tvorbe využívam prírodné materiály, hlavne drevo, ktorému sa v podstate od malička venujem. Už môj starý otec, keď som mal, pár rokov, ma učil nejaké také základy vyrezávania. Potom neskôr som študoval na škole umeleckého priemyslu v Kremnici a tam takisto na tom oddelení, kde som bol, tak Tibor Uhrín a Vojto Baláš boli taký základ tej tvorby s tým drevom pre mňa. A samozrejme v súčasnosti okrem toho dreva občas skúšam aj také materiály, ako je rohovina, kov, kameň a podobne. Môj projekt na Vlkolínci, alebo ktorý by mal byť umiestnený na tých vlkolínskych lúkach, tak som sa inšpiroval priamo názvom Vlkolínec, a z čoho pramení aj povesť o Vlkolínci. Názov tejto obce vznikol vďaka tomu, že obyvatelia Vlkolínca chytali vlky do tzv. Takých vlčích jám a tým chránili mesto Ružomberok pred týmito vlkmi a potom ich ako napichávali na koly, takže ja som sa snažil vytvoriť vlka práve z takých kolov, hranolov a lát, ktorý by mal byť možno až 5 metrov vysoký a mal by to byť taký fotopoint alebo taký pútač v tvare, teda názvu Vlkolínec. Volám sa Rasto Biarinec, som sochár. Narodil som sa v Ružomberku, ale vyrastal som na Orave. Oslovila ma pani Gažíková na tento projekt s tým, že poznala, že robím tvorbu, ktorá súvisí s prírodou, s krajinou a ktorá často čerpá z tohto regiónu. Učím vlastne na Katolíckej univerzite aj sochárske predmety, disciplíny. Ja mám vlastne predkov z maminej strany z Vlkolínca. Aj často tu chodievam a často či už aj tvorím, alebo čerpám inšpiráciu, alebo športujem. Teraz vlastne som to pochopil ako nejakú reakciu na krajinu, na nejakú tradíciu a nejakým spôsobom mi napadli také asociácie s napájadlami, ktoré tu boli v 40., 50. možno rokoch. Nie len tu na Vlkolínci, ale na Liptove ako takom. Proste sa páslo na tých holiach a tie napájačky plechové, už ako nebolo to nejaké drevené alebo takéto ako z 19. storočia, bolo to už teda priznaný taký nejaký rozmer industriálny, plechový, tak akým spôsobom evokuje ten život, ten spôsob života tých 50. rokoch. A potom, ako som prešiel priestor, tak mi aj táto voda, ktorá tu naokolo je, aj teda sú tu dva potoky, aj smere na Vlkolín, aj smere do Suchého Hrabova, tak som uvažoval o tom využití toho potoka. A vlastne tú napájačku prepájam s takýmto prvkom toho stromu zvaleného s tými konármi, čo tiež tieto stromy, alebo tieto pne, alebo tieto samorasty sa často používali aj tu v rámci takého rozvoja turistiky, že sa robili prvé putače a potom aj lavičky na polovičkách stromov, kde sa priznali tie konáre, ktoré boli ako nôžky a tá druhá horná časť sa zrezala do roviny a bola to taká provizorná lavička. Už toho dnes veľa nie je, pretože sa robia lavičky, ktoré sú urobené stolársky, klasicky industriálne, ale napriek tomu som
minulý týždeň ešte na Vlkolnici našiel jednu takúto lavičku pod cintorínom, takže taký fragmentík ďalší, ktorý možno pridám v tej prezentácii, že ten pozostatok je aj týchto, také tej ľudovej tvorivosti, možno niekedy gíčovej, ale zároveň bola aj taká charakteristická pre takú jednoduchosť a nenáročnosť, že tí ľudia z tej prírodiny, ktorú mali dookola, vedeli jednoducho proste niečo vyrobiť a použiť aj povedzme v takomto zmysle užitého rozmeru, hej, alebo užitého hľadiska. Takže tieto tri veci tam spájam, tú napájačku, tieto stromy z tých hlavičiek, prípadne ten posun do toho, by som povedal, do tej problematiky toho zalesňovania. No. Ja som Jan Šicko, som vyštudovaný grafický dizajner, ale asi by som povedal o sebe, že som výtvarník. Čiže robím aj voľnú tvorbu a venujem sa voľnej tvorbe, ale robím aj dizajn stále. Od začiatku som mal v hlave takú nejakú predstavu, že možno by som chcel pracovať so zvukom ako médium a keby tá nosná téma je nejaký akože zvukový objekt, alebo mám viacej nápadov a viacej ideí, ktoré by som chcel ako keby prezentovať. Od takých veľmi ako keby subtilných, kde proste by som chcel pracovať len s takým hlasom, ktorý sa ozýva z tej prírody, ako možno nejaké svedomie, alebo proste či už ako keby ľudské hlasy minulosti. Pretože je tu množstvo všelijakých artefaktov, ktoré prezradzajú o tom, čo sa tu kedysi dialo. Sú to časti lanovky alebo rôzne plotiky a zákazy vstupov a tak ďalej. Čiže je tu množstvo už ako keby vizuálneho smogu, ale zároveň ako keby takých tých ľudských stôp. A tá prvá ako keby idea pracuje práve s tým, že prečo by sme mali ako keby robiť z tohto miesta niečo, čo je ako keby atraktívnejšie pre turizmus a neupriamili sa práve na tú prírodu, ktorá sama o sebe je krásna. Takže tá prvá myšlienka vychádza vlastne z mestečka Twin Peaks z konkrétnej postavy a Log Lady, myslím, že sa volá po anglicky, čiže pani s drevom, kde vlastne taký hlas, ktorý by mal byť ako keby takým nejakým svedomým alebo hlasom tej prírody a ten objekt by bol zobraný práve ako keby z tej prírody, čiže nejaký kus dreva, do ktorého je vmontovaná technológia, ktorá robí len to, že sa k nám ako keby prihovára. A tá intenzita by mohla byť rôzna, to znamená, že naozaj by to mohlo byť takéto volanie z toho lesa, alebo zároveň, keď prídem k nemu, tak musím nejakým spôsobom sa nakloniť a počúvať cez nejaké otvory a diery, ktoré by mohli byť ako keby otvormi po tých červotočoch a vlastne tam by sme sa dozvedeli, že čo nám chce povedať tá príroda alebo naše možno, že svedomie. A tie ďalšie idei alebo myšlienky, všetky pracujú teda so zvukom, ale tie ďalšie sú možno, že viac také ako keby vizuálne alebo môžeme povedať populárne, že ako keby opúšťajú tú ideu takého toho submisívneho a minimalistického zásahu a pracujú s myšlienkou takých ako keby žien, ktoré rozprávajú príhody alebo také klebety medzi sebou, medzi dedinami, čiže na tej ceste medzi tým Ružomberkom, Vlkolincom a Malinom návštevníci budú môcť stretnúť postavy, ktoré boli statické, ale zároveň ako keby boli tí putníci, ktorí nesú nejakú správu. A túto správu si môžu vypočuť ako keby tí ľudia, keď sa pristavia pri nich a nejakým spôsobom začnú s nimi interagovať. A tá myšlienka je, že sú to také verklíky, to znamená, že bola by tam kľúka naozaj ako na tých starých gramofónoch a ľudia by si to museli ako keby pokrútiť, aby zároveň sa rieši technický problém, že ako s elektrinou, čiže tam by naozaj ako keby bolo dynamo a tým krútením by sa ten mechanizmus dal do pohybu. A tak ako sú tie plátne, tak tie postavy začali rozprávať tie svoje príbehy, takéto ponosovanie sa slovenské a vlastne tie sťažnosti, ktoré vlastne nás nejakým spôsobom limitujú ako ľudí a ako aj národ, že stále sa na niečo proste sťažujeme a máme s niečím problém, ale až po také nejaké humorné príhody, ktoré by to mohli celé ako keby odľahčiť. Tá miera môže byť od veľmi ako keby drobných až neviditeľných objektov až po obrovské nejaké sochy, ktoré zároveň by mohli byť aj rozhľadňami a tak ďalej. Volám sa Tomáš Žadoň, žijem v Prahe, ale pochádzam z Tatier. Som, niekto hovorí sochár, ale asi skôr umelec, lebo nie som ten v pravom zmysle sochár a aktuálne pedagóg na Akadémii výtvarných umení. Ja mám prírodu hlboko v sebe zakorenenú, pretože som vyrastal v Tatrách. Otec bol horolezec, aktívny športovec, takže svojím spôsobom som nemohol inak
tráviť čas ako v prírode, krásnej, monumentálnej, možno aj preto mám rád veľké, obrovské veci, ktoré ako pôsobia fyzicky na človeka. Možno je to nejaké dedičstvo, ktoré si nesem z Popradu, alebo možno aj tá príroda spôsobila to, že jak tie Tatry tvorili takú hradbu, cez ktorú nebolo vidieť, tak som vlastne ako keby chcel dovidieť niekde ďalej a preto som aj odišiel z Tatier a som niekde v Prahe, ako keby musel som prekonať sám seba. Ale inak tú prírodu menej a menej vnímam tým, že žijem v Prahe, v obrovskom meste už 20 rokov, takže skôr je to už na tej terapeutickej rovine. Vnímam tú prírodu ako nejaké stíšenie alebo nejaký priestor, kde môžem byť sám so sebou. Ale nejak vyslovene tieto dve veci neprepájam alebo neviem ich takto prepojiť. Aj to je otázka toho celého sympózia. Prečo tu vôbec niečo robiť, keď tá príroda je taká majestátna, silná, že na čo tu vlastne ešte dokladať nejaký výmysel človeka. Môj projekt, ani nie projekt, je to iba nejaký pocit možno. Ja som hľadal nejakú húštinu a práve tá terapeutická rovina je niečo, čo tak vnímam, že je asi dneska ako potrebné. Aj keď vidím okolo, jak tu všetci ako makajú, behajú, proste vyslovene aktívne trávia ten pobyt tu v prírode, tak ja naopak by som chcel urobiť niečo, čo pôvodne vznikalo pre detské ihrisko v Prahe, kde sa mali stretávať onkologické deti s onkologickým ochorením s tými zdravými a mala to byť taká akustická mušla, ktorá zvýrazňuje vlastne tok takého potôčika na tom detskom ihrisku. To sa nezrealizovalo, tak som si vravel, že by to možno sa mohlo ocitnúť niekde tu v húštine a byť takou malou pobytovou jednotkou pre jedného človeka alebo maximálne pre dvoch, kde by človek mohol vlastne byť tak sám so sebou a vnímať hlavne sám seba. Volám sa Míra Podmanická, pochádzam z Liptova, z Ružomberka. Som sochárka, tvorím objekty, miestošpecifické inštalácie, rôzne také sochy do interiéru, na výstavu, do galérie, ale takisto do exteriéru. Pracujem s rôznymi materiálmi, takým možno netradičným, aj keď dneska už tradičným je textil, ktorý naozaj ponúka veľké možnosti, môže byť veľkorozmerný, má rôzne vlastnosti, ktoré iné materiály nemajú, ale takisto s takými sochárskymi tradičnejšími materiálmi, ako je sadra, drevo a občas aj kameň. Na rezidencii vo Vlkolínci, ktorý dosť dobre poznám, keďže som odtiaľto z kraja, som si vymyslela taký projekt trojdielnej sochy, ktorý by mal fungovať ako stojítko, sedátko a lehátko. Bude to taká väčšia socha, na ktorú sa bude dať vyliezť hore na stupienok, odkiaľ bude výhľad na celých 360 stupňov dookola, ktorý nám vlastne to státie ponúka. Potom tam bude časť, kde sa bude sedieť a bude upriamený pohľad na nejaký presný bod alebo presnú časť, kam chcem, aby sa ten divák alebo ten sediaci pozeral. A tretia časť lehátko bude ponúkať zase ten výhľad na oblohu a premávajúce mraky. Taký možno trošku odkaz na Jamesa Tyrrella. Socha by mala byť z dreva, chcela by som, aby tu zapadala do tohto priestoru. Bude vyskladaná takých vyzbieraných driev, nájdených, taký ekologický prístup, ktorý v posledných rokoch v svojej tvorbe sa snažím sa s tým pracovať, s takým nevytváraním odpadu alebo spracovávaním odpadu a odpadových materiálov. Voláme sa Woven a sme občianske združenie. Sme 4 architektky a stretli sme sa pred niekoľkými rokmi na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave na katedre architektonickej tvorby. Okrem toho, že organizujeme workshopy pre študentov, že rôzne takéto vzdelávacie podujatia, tak sa venujeme architektúre malých rozmerov, to znamená rôznym intervenciám, inštaláciám, urbánnemu nábytku a taktiež nejakým ako keby zásahom do krajiny. A našou úlohou je v podstate vymyslieť diela, ktoré by zatraktívnili okruh Malinu, Brdo, Ružomberok, pritiahli tak viac návštevníkov na túto trasu. Najviac nás tu inšpirujú tie kopce, najviac nás tu inšpiruje naozaj tá práca s tým terénom a rozmýšľame nad tým, ako to spraviť tak, aby to bolo aj pobytové, aby to bolo aj niečím atraktívne, sochárske, zaujímavé v tej krajine, v súlade s tou krajinou, nie aby je to konkurovalo, to je taká výzva. Keďže
keďže sme 4 autorky, ale fungujeme v rámci jedného zoskupenia, dohodli sme sa s galériou tak, že vytvoríme za našu skupinu vlastne 2 diela. Jedna taká línia, nás zaujímajú v podstate piknikové deky, to je taká téma, ktorú sme si tak zjednodušili pre seba, aby sme sa vedeli niečoho držať. A v podstate rozmýšľame nad osadením takých prvkov do svahu, ktoré sú nejakým spôsobom možno aj zvlnené, že zachytávajú aj tej pohyb toho rozprestretia tej deky a umožňujú tým pádom nejaký pobyt nad tým objektom, ale zároveň aj vytvárajú nejaký tieň a nejaký pobyt pod tým objektom, plus sú hravé, plus sú príjemné na vlastne trávenie času. A druhá taká línia, čo nás tu veľmi zaujíma, to sú tie v podstate vrstevnice a to, ako s tým ľudia pracovali už v minulosti. Veľmi je to tu prítomné, hlavne z týchto pohľadov z Vlkolínca a okolo Vlkolínca priamo, kde vidieť naozaj tie terasovité políčka, ktoré tu ľudia používali a ktoré tu vytvorili. To je taká vec, čo nás inšpiruje. Nevieme ešte presne, ako ju uchopíme, ale je to niečo, čo určite by stálo za také zvýraznenie v tej krajine. Čo pre nás táto rezidencia je v tom tak keby naozaj dôležitá, že zažiť to miesto a reagujeme na tú prírodu. A potom ako keby tie témy, ktorým sa venujeme aj v našej tvorbe, tak sú vždy ako keby nejakou reakciou na to už existujúce. Že či už je to doplňanie akože niečoho prírodného, alebo keby práve že odhalovanie niečoho. Že tie témy všetky sú také naše, ale vždy reagujeme veľmi, čo nás inšpiruje na tom mieste. Pri našich dielach často využívame ako materiál drevo, tak nás majú ľudia často aj zafixovaní, že my robíme z dreva, hoci často komoríme aj iné materiály a v kontexte vlastne týchto projektov, ktoré pripravujeme pre tieto lokality, nás veľmi láka pracovať s kameňom, pretože to je tak materiál, ktorý je tu lokálny, prírodný, objavuje sa tu v krajine a tiež nás vlastne zaujalo takouto svojou výraznou farbou bielou. Tiež to vlastne nadväzuje na také tie múriky, ktoré tu na Vlkolínci vlastne sa objavovali v tej štruktúre tej dediny, ktoré už teda zanikli. A je to materiál, s ktorým sme ešte nepracovali, takže nás to tak ako láka nejakým spôsobom s ním pri jednom alebo pri druhom projekte pracovať. A uvidíme, ako to dopadne. Volám sa Matej Gavula. Narodil som sa v Bratislave, kde aj pôsobím. A zaoberám sa umením od strednej školy. Som študoval na šupke v Bratislave, potom som pokračoval v štúdiu na Vysokej škole výtvarných umení. Mojimi takými hlavnými predmetmi záujmu sú socha, objekt, nejakým spôsobom verejný priestor. V tom hľadám aj inšpiráciu a v podstate to umenie výtvarné alebo vizuálne je pre mňa takým určujúcim prvkom počas celých tých rokov, čo sa tomu venujem. Zaujímavé ma tie súvislosti okolo toho historické, tie miestne, ktoré sú spojené napríklad so vznikom nejakej realizácie vo verejnom priestore alebo nejakého prieniku medzi architektúrou, človekom, umením, tou dobou alebo nejakými udalosťami, ktoré sa vtedy stali, technológiami. Vždy je dôležité to miesto, kde sa to ako keby odohráva, jeho pamäť a nejaká energia. To sochárstvo je vlastne také hybridné pre mňa. Sa skladá z veľa vstupov, ktoré do toho ako keby prichádzajú a celý ten proces je veľmi dôležitý od tej prípravy cez nejaké pozorovanie až po tú realizáciu, ktorá je niekedy aj tímovou prácou. Projekt Vlkolínske lúky vnímam najmä cez prírodu, ale zároveň Vlkolínec ako taký je pre mňa aj určitou časovou kapsulou, že tam sa koncentruje ten čas, ktorý ako keby sa prestal hýbať dopredu, že reprezentuje určitý obraz aglomerácie alebo tej osady, ktorá ďalej už ako keby sa nerozvíja. Projekt, ktorý som tam navrhol, tak je takým prepojením nejakého pamätníka, orientačného bodu, ekologickej výpovede. Jedná sa o betónový pilier, v ktorom je ako keby umiestnený relief, ktorý je odliatý z korytnačieho panciera a je sploštený a vlastne vyjadruje taký určitý otlačok alebo pečať v priestore, ktorá hovorí o nejakých globálnych klimatických zmenách alebo o rozširovaní sa nových druhov do toho nášho pásma, o tom, že všetko je vlastne v pohybe. Tento objekt má byť takým určitým ako predmetom toho uvažovania o tom procese.
Pochádzam z Kremnice, ale momentálne žijem v Bratislave, teda už dosť dlho, už asi 30 rokov. Ja ani nemám vzťah k tvorbe, pretože to je súčasť života, že to je proste súčasť mňa. Tak ako jem, tak ako pijem, tak ako sa stretávam s priateľmi, tak tvorím. Nechcem povedať, že je to nejaká psychoterapia, to nie. Skôr mi ide o komunikáciu nejakých problémov, ktoré cítim, ktoré možno v rámci spoločnosti sú, dá sa povedať, aktuálne a trápia ma. Takže prostredníctvom vlastne tvorby to komunikujem navonok. Vlastne keď som si aj prečítala to zadanie, tak hneď mi začali naskakovať nejaké možno spôsoby, ako by sa k tomu dalo postaviť. A že vlastne aj v tomto projekte, keď som videla, že sa od nás očakávajú nejaké objekty, ktoré majú byť inštalované do toho prírodného prostredia v okolí Vlkolínca, tak hneď tá prvá moja reakcia bola, že ja proste napíšem nejakú deklaráciu, že neurobím nič, pretože tá príroda je krásna sama o sebe a že netreba tam akoby nič stavať. Lebo hneď mi začali naskakovať tí zástupy developerov, ktorí čakajú na to, kedy tu môžu robiť ďalšie hotely, lanovky a ja neviem čo. Čiže som ako keby nechcela byť poplatná tomuto prúdu, akoby toho nekontrolovateľného turizmu. Samozrejme, že som pochopila časom, že asi sa odo mňa očakáva predsa len nejaký výstup. Tak som sa začala venovať vlastne okoliu Vlkolínca. Študovala som si nejaké dokumenty vlastne o tejto oblasti, vrátanie nejakej pamiatkovej ochrany a tak ďalej. A prišla som na zaujímavú vec, o ktorej som vôbec netušila, že existuje, a to sú chránené výhľady. Tie chránené výhľady vlastne sú body v okolí Vlkolínca, ktoré majú určený aj taký uhol akoby toho výhľadu a v tom výhľade sa nesmie nič akoby meniť. Že je to niečo, čo musí zostať zachované, či už je to tá architektúra, alebo je to aj to prírodné okolie. Čiže to ma zaujalo v tom zmysle, že skúsim tie body nejakým spôsobom označiť pre ľudí, ktorí vlastne o nich tiež nevedia a že vlastne bude tam informácia, že kam môžu poslať tie fotky a vlastne sa bude tvoriť taký archív tej krajiny a zároveň také stráženie toho, že či naozaj sa tam nič nedeje, lebo vieme, že sme krajina neobmedzených možností, čiže to, že je niečo chránené, ešte neznamená, že sa do toho nezasahuje. Takže možno aspoň taký lepší pocit z toho, že je tu niekoľko strážcov, ktorí vlastne strážia tie chránené výhľady a že dá sa to potom niekde vlastne pozrieť.